Petr z Novina. Dobrý večer. Čo sa stalo? Jeden chlapec zo Zlinoho je na tom veľmi zle. No iba 18 rokov a má ženu aj 4 deti. Ako sa to stalo, že má 4 deti? Totiž len ten chlapec, ktorý sa volal Samko, chodieval do lesa a videl, ako sa tam jelene rúhajú. To nerozumie sexuálne. Samko si to bral vážne, že spravil žene večer dieťa. A medzi tým Samko ručal. A ten jeleň Samko chodieval stále do lesa, až nakoniec má 4 deti. A tak Samko ostal bez domova. Bez domova. Nemá nič, iba býva v drevenom dome. Jeho deti chodia nahé, dokonca aj Samko chodí nahý. Preto Samko sa rozhodol, že už nechce mať deti. Tak si ujazal svoje vajca na úzol. Prosím vás, ľudia, pomôžte mu darovať nejaké šaty alebo nejaké veci, napríklad kuchynskú, stôl, postele, aj nejaké jedlo. Môžete poslať na tento účet, ktorý vám dám, 000000. Účet je slovenský. A keď chcete poslať zo zahraničia, tak na účet 0500 0500 0500. Hlasíme počasie. Hlasím na západnom východe bude 20 až 24 stupňov, lebo Samko si zaviazal vajca na úzol. A na východe hlasím teploty okolo 28 až 29 stupňov, lebo jeho žena je šťastná, že si zaviazal vajíčka, že jej dá už konečne pokoj spať. Teraz nejakú pečičku. Milí diváci, na túto pesničku vám stačí černo-bielý televízor. Účinkujú biele ovce a černá bačka.